Hovorí sa, že stres je jeden z najväčších nepriateľov duševnej pohody. Ale čo ak je niekedy rovnako zlá nuda? Nie je tá víkendová, ale pracovná. Tichá, vlečúca sa, vyčerpávajúca. Mám na mysli opakujúce sa úlohy, nedostatočné výzvy alebo prácu, pri ktorej pociťujete, že jej chýba hlbší zmysel. Človek sa snaží pôsobiť zaneprázdnené, no vo vnútri pomaly vyhasína. Tento stav má meno bore-out. Dlhodobá nuda v práci znižuje sebadôveru, oslabuje sústredenie, prináša úzkosť, apatiu aj fyzické ťažkosti. Najviac ohrození sú tí, ktorí chcú rásť, no nemajú priestor. Sú to osoby, ktorým chýba spätná väzba, uznanie alebo možnosť ovplyvňovať vlastnú prácu. Čo s tým? Hľadajte malé výzvy. Skúste striedať typy úloh, zapojiť sa do nových projektov a otvorene hovoriť o tom, čo vám chýba. Nuda je signál, že potrebujeme viac života v práci, nie len viac práce v živote. Ak sa chcete o tejto téme dozvedieť viac, poradte sa s odborníkmi z Headmap.